Je tu ďalší z série Rondogo Quiz, mám 5 životov, 3 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Ktorý fyzik vymyslel pravidlo pravej ruky? Ampér. Ako sa hovorí vonkajšej vrstve stromu? No, kôra, nie? Borka, liko. Liko. Ale liko je, tuším, borka je na vrchu. No. Borka. Čo je to rikočet? Hra podobná skôšu. Šupka od pomaranča. Možno, že až 2 roky. Nie. 1 rok. Mal som to vymeniť. Zbytočná strata života. Pomaranč 1 rok. Pomaranč 1 rok. Možno, že Karola by som dal, ale neviem. Kôň je nepárnokopytník. Kravička, ideme na nohy, Ačko vyhadzujeme, ideme na chvost, Bčko vyhadzujeme, rohy chýbajú tu, vlasy, Ečko. Strach má veľké oči. Prvá svetová vojna skončila 1918. Odrodenie živých mláďat. Živorodosť.